Predovšetkým si musíme ujasniť na začiatku, čo od počítača chceme a na čo ho potrebujeme. Prevláda dosť taký ešte stále zakorenený názor, že počítače nás vytlačia, že táto zautomatizovaná doba, 3 bodky a podobné veci. Blíži sa to trošku skôr do sci-fi, než do skutočnosti. Počítače, ja si myslím, veľmi pevne som to presvedčený, že nás nevytlačia, pretože ten ľudský aspekt bude vždy ten najdôležitejší. Skladateľ nepotrebuje počítač preto, aby za neho skomponoval skladbu. To by bolo smiešne. Podobne ako výtvarník nechce počítať na to, aby za neho namaloval nejaký návrh dizajnerský alebo nejaký obraz. Počítač v správnych rukách slúži na to, aby uľahčil kopu zbytočnej, hovoríme je niekedy mravenčia, ale to je taký eufemizmus, práce, ktorú musí vykonávať jednotlivec pracujúci na niečom, na čo je úpätý, na niečom dôležitom a kopu zbytočných vecí zabíja nimi čas. Na to je počítač. Na to je, aby ho odbremenil od toho na rýchle výpočty, ktoré potrebujeme v cuku letku za minútu mať jasné. Na to je dobrý počítač. Ale na to, aby sám prišiel na geniálny nápad a aby vzýšlo niečo, čo má v sebe tvorivého ducha, tak na to počítač nie len, že nie je, ale dúfam, nikdy nebude. Na to bude vždy človek. Takže chceme si napríklad zahrať, tak prosím, cvak. No je to tam. Mohol by som hrať teraz, keď som chcel. Nechce sa mi práve teraz. On sa neurazí, ale skúste to povedať žene, že sa nechcete hrať, keď ona chce sa